Ahojte ženky, vidíme sa ďalší týždeň vlastne, pri už ani neviem či to 13. či koľko video, ja to mám vždy napísané na začiatku. No, tento týždeň som vám slúbala, že budeme ďalej rozbalovať vecičky, ale nebudeme rozbalovať, pretože si myslím, že aktuálnejšia téma, keďže je teraz také počasie, aké je, že bolo teplo a zrazu prišlo rýchlo takto dosť chladno. V noci až minus 3 či minus 7 bol. Takže to je dosť vysoká, teda nízka. Akože teplota. Tak býva veľa chorých ľudí, sú teraz vírusy rôzne. Či už črevné boli, alebo boli nádchy, chrípky. V autobuse, keď idem, tak každý chrchle, kašle, sople a už len potom takto sa chytám, že len aby som nič nechytila, lebo niektorí ľudia sú veľmi egoistickí v tom, že nespravia ani toto, keď sa im kýchne napríklad, alebo keď kašľú, aby proste tie baktérie, ktoré keď zakašľate, sa proste rýchlo rozmnožujú veľkým prúdom proste všade a môžu nakaziť ďalšieho človeka, ktorý má možno trošku zniženú imunitu. Takže je to bezohľadné. A treba si na to dávať pozor, ženky, či už idete k doktorovi, tam je furt nejaký chorý človek, alebo idete iba po meste, alebo idete v autobuse, alebo už hoci kde. Lebo tie baktérie fakt, že číhajú všade. Takže treba dávať pozor. No a ja by som vám chcela povedať, ako sa ja sama chránim proti týmto vplyvom, pretože nie je to jednoduché, lebo samotné to tehotenstvo cítim, že je veľká záťaž pre moje telo. A keď je ešte toto obdobie, ja zväčša akože jediné, čo sa mi robíva, aj keď som nebola tehotná, tak som mala sople kvôli tomu, že začalo vlastne ako keby rýchlo chlad a mne to cez dutiny vlastne išlo. Niekedy mi to prešlo do zápalu dutiny, ale zväčša teda iba som mala zvýšený počet soplov ráno, hlavne a večer, ale nebol to zápal žiadny. No a teraz, aby som tomu predišla, tak sa teda chránim. Tým, že som alergik, tak je to ešte o niečo iné a chcem vám teda ukázať také moje tipy, triky, že ako sa tomu vyhnúť, pretože asi najčastejšie, čo býva u každého človeka, je buď Theraflu, Coldrex, alebo tamto Verde majú, teraz som videla tiež také rozpustné ako čaj. No lenže to je všetko s rôznymi prídavkami, je tam aj paracetamol, ktorý by tehotné ženy mohli v nejakých výnimočných situáciách, ale nemali by to veľa. Ale sú tam potom kofeín, tam je neviem aké ďalšie iné zložky, ktoré my vlastne v tehotenstve nemôžeme, aby to neovplyvnilo aj dieťatko a neublížilo mu, hej. Takže keďže nemôžeme takúto klasickú záchranu, ktorú používa vlastne väčšina ľudí, že si kúpia Theraflu alebo rôzne sirupy proti kašlu alebo Panadol si dajú napríklad, ktorý tiež pomáha aj na chrípku, aj na teplotu a tak ďalej, hej. To tiež nemôžeme samozrejme, lebo tam je prídavok kodeínu a kofeínu a tak ďalej, takže čo teda si dať, hej? Lebo je to celkom obmedzené a ďalšia vec, že keď prídete do lekárne, môžu vám poradiť hocičo a čo naozaj zaberá, s čím mám ja skúsenosť, vám chcem teda dneska povedať, lebo jedna vec je aj to, že oni vám môžu ponúknuť aj najdrahšiu vec, aby oni zarobili a vám to možno, že ani nemusí pomôcť. Takže ja mám vlastne kúpené, ktoré som používala aj normálne cez leto, keď som mala náhodou nejaký soplík cez alergiu, keďže nemôžem brať ani tabletky na alergiu ako tehotná. Takže mám tento Physiomer. A je to veľmi super, je to teda hypertonik. On je aj pre alergikov, hej, sú aj iné, ale tieto Physiomery môžete všetky, ktoré vlastne existujú. Ich je 2 či 3 druhy sú, jeden z nich je tento. Tak môžu aj tehotné. Úplne bez problémov, takže tam sa vlastne padne, máte čoho. Ono je to v podstate iba slaná voda, ktorú týmto sosáčikom si dáte do nosa, zakloníte, 3 sekundy podržíte, pustíte, hej. Trošku držte takto, aby vám to hneď nevytieklo, ale cítite, ako vám to steká vlastne cez tú nosnú sliznicu až do hrdla a dole. Čiže super.
keď to prejde trošku hrdlom, ja si to nechám prejsť aj trošku do hrdla, aby to aj tam vyčistilo, tak to potom vlastne vysmrkám a ono to ide zase späť. No a to je si spravíme na druhej dierke, krásne to prečistí, úplná paráda proste. Takže toto je jednoznačne na soplíky je super žienky, to vyskúšajte. Ak to teda nepoznáte, sú viaceré značky tejto, ono je to v podstate iba morská voda, hej, s nejakými prídavkami pre alergikov, tam neviem, či je... minerálne sole bez konzoračných látok, 100% prírodne neriedená voda, takže na tom není nič, čo by nám malo vadiť tým, že je to aj bez tých konzervačných látok, hej. Takže toto v pohode môžeme, žienky. Ďalej v podstate je dôležitý prísun vitamínu C, ktorý, ale pozor, by nemal byť až príliš v veľkej miere, lebo by to mohlo zase aj uškodiť tomu dieťatku, keď je všetkého veľa, ale klasický celaskon, ten teda dávame partnerovi, aby náhodou neochorelo, čož vôbec nie je zlé. 2 až 4 tabletky denne môžete si dávať, takže ja mu dávam 4 tabletky, aby ho vlastne všetko obchádzalo, lebo tiež mal taký trošku soplík a nebolo by fajn, keby on chytil, potom by sme si to vymenili, boh vie dokedy, hej. Takže sme to zarazili takto hneď na začiatku, takže je fajn poistiť si aj toho partnera alebo blízkych ľudí, s ktorými bývate. Aspoň týmto celaskonom, aj keď im nič není, hej, lebo ten celaskon im pomáha tým prísunom vitamínu C. Takže posilňuje imunitu. 2 až 4 tablety denne, ja mu teda dávam 4 ráno, na obed 2 mu dávam a večer 1, hej. Takže tak a ja si dávam ráno a večer 2 tabletky denne. 4 tabletky už podľa mňa by boli veľa pre tehotnú ženu, takže 2 stačia, ja si myslím, keďže berem ešte aj tie vitamíny klasické pre tehotné ženy a tam je tiež nejaký vitamín C, tak aby to nebolo prehnané, tak iba posunenie cez toto obdobie a max týždeň a pol to brať, hej, žienky, podľa mňa, lebo tam je aj písané potom v návode, že dlhodobé užívanie pre tehotné by nemuselo byť vhodné, treba sa poradiť s lekárnikom a tak ďalej, hej, takže opatrne s tým, to čo pomáha môže aj uškodiť. No, ďalej máme kúpený aj paralen detský, to môžu v podstate aj tehotné ženy, či už je to 125 paralen, ale, alebo je to 500, ale určite nie celú, tak štvrťku max by som si dala na jedenkrát, aj tam rozdiel 4 až 6 hodín, určite by som sa riadila tými šiestimi a dala by som si ten paralén jedine vtedy, ak by bola naozaj zvýšená teplota, ale ja si myslím, že kebyže som mala už zvýšenú teplotu nad 37,5, lebo do 37,5 ešte to není až také akože ohrozujúce, hej, že ono to dá vyležať a nejak si pomôcť doma, ale ak by to bolo na 37,5, tak určite by som išla na pohotovosť alebo k svojmu obvodnému lekárovi, aby vám pomohli, lebo môže to uškodiť dieťatko, môže to uškodiť aj vám. Takže radšej by som, ak nemusíte, tak by som to riešila inak ako tým paralenom. Ale zase, ak sa bojíte, aby to neuškodilo tá teplota, tak ten paralen si môžete dať, lebo je tam čistý paracetamol. A to sa dáva aj narodeným dieťatkám, ak majú nejaké chorobky. Klasické prerušenie, hej. Ospravedlňujem sa za to, pokračujeme ďalej. Takže aby som neobližila tomu dieťatku, tak sa teda obávam toho paralenu. Takže to naozaj by som brala až fakt vo výnimočných, možno až ak by mi to odporučil lekár, hej. Presto toho mám doma, lebo hovorím, zvykneme dávať psíkovi polku tabletky tejto 125-ky alebo celú, keď ho naozaj veľmi bolí chrbátik, ale inak som ho teda nepoužila. No, to sú tieto dve veci. Tri teda. A ešte, čo mám z lekárne kúpené, to som si až teraz vlastne objavila, ako ma začalo trošku aj hrdlo škrapkať. Tak pre istotu je to 100% prírodný, tiež bez pridaných konzervačných látok a tak ďalej. Sprej s bylinkami. Je to s rakitníkovým olejom, s prírodným extraktom z bylín, hej. A zloženie rakitníkový olej, rastlinný olej, extrakt z
A pardon, extrakt z listov šalvie lekárskej, z kvetov nechtika lekárskeho, harmančeka a z listov mety priepornej. Takže všetko sú to vlastne naozaj iba prírodné, na prírodnej báze, nie tam nič navyše. A toto mi odporúčala vlastne veľmi dobrá kamarátka, známa teda v lekárni, lebo mali nejaké školenie a že toto im odporúčala aj, že pre tehotné to môžu. Takže toto mi odporúčala, stojí to 7 alebo 8 eur, podľa toho asi v ktorej lekárni. Vydrží to dlho, ja to už používam teda 3-krát denne. Pol hodinu potom nemôžete jesť, ono sa to strekne do hrdla. 2 až 3 streky, hej, na jeden krát, takže ja si zvyknem 3 krát streknúť. Dávam si to zväčša tak 2 krát denne, že nie až 3. Lebo zväčša okolo toho obeda zabudnem na to. Takže ráno, večer je to ideál. Chutí to ako bylinky, hej, takže nie je to ani odporné, nie je to ani nejaké chutné, proste zvládnete to, hej. Sú to bylinky a naozaj pomáha to na to hrdielko. A že našťastie som teda, lebo ma škrabalo aj, a teda cítim, že ma škrabe, ale našťastie to neprirástlo až do toho kašla, lebo keď vás začína škrabať hrdlo, tak aspoň u mňa to má taký priebeh, že vyschýňa, potom začínam pokašliavať, ako pokašliavam, tak sa vlastne tým tlakom, ako kašlem, tak sa začína opúchať to hrdlo a potom začína tam zápal, hej. Takže máte rovno zápal hrdla, antibiotika, blablá a tak ďalej, hej, čož v tehotenstve vieme ženky, že si asi nemôžeme dovoliť, takže tento je super. Teda aspoň zatiaľ mi akože pomáha, lebo cítim stále iba to, aké by slabé škrabka, niečo inokedy už viem, že by som mala teda akože dávno kašľala a už by som ležala doma s teplotami, hej. Takže toto mi pomáha. Ďalej som si napísala, čo ešte zvyknem si robiť také, vlastne domáce, ako keby rýchle prvé pomoci, hej, ak nestíhate lekáreň alebo niečo z tohto. Aj keď toto, akože by som vám odporúčala určite, je dobrá investícia. Napríklad tento fysiomer, viem, že stojí okolo 12-13 eur, ako v ktorej lekárni, ale on vám vydrží naozaj dlho. Ja som mala ten predtým, som mala asi rok aj štvrť. Takže to vôbec není taká investícia, hej. A naozaj to pomáha, takže je to možno jedenkrát viacej, ale ak teda je vám to zdravie dôležité a chcete sa vyhnúť tým antibiotikám, aby si nenakazili dieťatko a tak ďalej, neboli nejaké komplikácie, tak určite sa to stojí. Aj ten celá sklon, aj teda na to hrdielko. Ten paralén podľa mňa si nemusíte kúpať akože do zálohy a stalo 89 centov, takže to nie je taká položka, hej, ten 20 tablet. A potom vlastne on vám vydrží tento do 2021, mi predali, takže on má aj dlhú záruku a vydrží vám aj napríklad pre dieťatko, keď bude mať náhodou teplotu alebo niečo, to môže dať aj dieťatku, hej. Takže tam není problém, že by nejako akože išli do vetra peňažky, hej. A ďalej, čo už je super, tak určite jednoznačne od mala mi to mamka robí, keď som bola chorá. Jednak je to z morskej soli, lebo máme v Chorvátsku vlastne rodinu, tak nám donesla morskú sol, originál chorvátsku. Tak tu necháme rozpustiť vo veľkom hrnci a robím si také akože zábaly na hlavu. Si dám uterák a nad tým hrncom sa napárujem a nechám si vlastne tie sopliky stekať, že ich nepotiahnem, keď tečie, ale nechám ich stiecť. A takto asi 10 minút som nad tým hrncom, nad horúcou tou vodou, s tou slanou vodou. A perfektne to prečistí, aj tie dutiny, aj nosné sliznice, všetko. To je super si spraviť. Aj príjemne to nahraje to čielko, len potom je fajn ho udržať v teple, aby nenachladlo, hej. Lebo je to veľký šok z tej horúcej vody. Zase nadostujem, takže niekedy si nechám uteráček na hlave, alebo si zvyknete čiapku a tak ďalej. Aby to nebol taký šok pre to čelo. Ďalej, čo naozaj je extrémne super, znie to zle teda, ale je to chuťovo veľmi, veľmi dobré a ja to mám teda veľmi rada a pomáha mi to, je cibulový čaj. Ono, mne tiež mamka, keď som bola malá, prvýkrát mi to povedala, ja som jej pozerala, no tak to nebudem piť.
nech to chutí akokoľvek, neochutnala som to ešte, ale nebudem, lebo to znelo len zle, hej. Ale mamka mi ho raz spravila bez toho, aby som vedela, že to je cibulový čaj. Bol taký perfektný. Ono, nájdete recept na internete určite, hej, cibulku uvaríte a niekto si do toho zvykne pridať aj napríklad čalvy alebo niečo, ale to už by som neriešila, čo sa týka byliniek, lebo je to také ošemetné, čo tehotné môžu alebo nie, takže čistý cibulový čajík by som sniala, ale keď som nebola tehotná, tak sme tam pridávali napríklad na kašel rôzne bylinky alebo metu a tak ďalej. No a do pohárika, nedávate to do celého hrnca, do pohárika si to, alebo keď to prelejete, tak si to až ochuťte. Cukor určite nedávajte, ale ak tak, tak med. A med by som tiež dávala iba lesný a nie kvetový, lebo kvetový môže na niečo dráži a ešte alergici, tak lesný je mnoho lepší a je zdravší. A má to aj lepšiu chuť o mnoho ako obyčajný medík, ale ak nie, tak aj obyčajný určite. Trošku medíku a trošku citróniku, keď tam dáte, tak ten čaj chutí úplne perfektne. Naozaj, super, že sa nebudete vedieť zažrať za ním, lebo ako zle znie, tak je výborný. Čo som teda počula od kamarátky, mi hovorila teda, že ona skúšala octový zábal na teplotu, hej. Namiesto toho, že by skúsila ten paralén, čož teda není ideálna voľba, tak skúsila si dať octový zábal. Namočila si vlastne handru do octu a dala to do sáčku a na nohu. Na celé chodidlo zo spodu. A vyležala vlastne, neviem, nejakú pol hodinu alebo tak pod perinou v posteli a že sa jej stiahla tá teplota cez tie nôžky vlastne. A ja som to sama ešte teda neskúšala, ale mi hovorila, že ona to praktizuje už dlho a že je to fakt super. Takže naše som nemala ešte teplotu, tak som nemala šancu len to vyskúšať, ale teda verím jej, keď teda to také tak odporúča. Tak môžete to skúsiť. A ďalej, čo je super, keďže som alergik, tak máme zvlhčovač vzduchu. Obyčajný klasický, ešte ja neviem, či socialistický alebo aký proste zvlhčovač. To pichnete do elektriny, dáte tam vodu a ono to proste zvlhčuje vzduch, čo je super. Hlavne v noci si to zapnúť, z toho dôvodu, aby vám to hrdielko nevyschlo, lebo potom začnete samozrejme kašľať. To mám takú skúsenosť, že na večer vždy doplné a som to naplnila a do rána, nie úplne do rána to vydržalo, ale vydržalo to aspoň 3/4 noci. A ráno som sa zobudila lepšie, lebo už aj teraz cítim, ešte ho som si teda nezapla. A už ho musím dneska pohľadať, lebo cítim, že ráno sa zobudím a mám úplne sucho v hrdle, hej. A tým môže aj začať opúchať a môže tam byť zápal, takže to tiež nie, ako som hovorila, super. Slaná voda, tu mám poznačené, to je vlastne tento fisiomer, alebo ten zábal, to napárovanie, čo som vám spomínala. A potom klasicky citrónová voda, hej. Ak teda nepoužívate tento celaskon, tak potom si robíte s citrónikom normálne akože citrónikovú vodu. To je super. Lebo doplníte si prirodzene ten vitamín C. Aj keď zase ono, potom keď ho užívate takto klasicky, že v citrónovej vode viac denne, tak vám môže začať zlotnú napríklad zúbky alebo na sklovinu. Je to hej, také... Tak má niekto trochu poškodenú, takže možno potom lepšie si ozaj zapiť tú tabletku. Čož vám dodá akože ideálne ako keby tú potrebu toho vitamínu C a kdežto keď pijete tú vodu citrónovú, tak neviete, že či už stačí alebo nie, alebo dá sa aj predávkovať. Známa to skúšala, je s kamarátom strašne blblý a neviem čo za nápad to mali a teda sosali čistú citrónovú šťavu. A ono, keď jej vysosáte veľa, tak sa vám môže až točiť hlava, môžete odpadnúť, môže byť trošku mierne dezorientovaný, hej, že rozmazané videnie a tak ďalej, takže není to tiež dobré, hej. Ako som hovorila, všetkého dobrého veľa škodí. Takže to je asi všetko, čo ma také napadá. Ešte... Teraz ma napadlo, akurát rozmýšľam, že ešte starka, keď žila, tak ona mi zvykla robiť, keď už som mala, že naozaj
chytené dutiny, že som cítila, alebo už mi aj doktorka teda povedala, že mám zápal dutín alebo hrdla, tak mi zvykla klasický lalia, ako keď vyrastie, tak keď pooberáte tie lístky a vysušíte ich, tak je to veľmi liečivé. A ona mi robila, že to vlastne pár tých lístkov namočila do Alpy a sa je to vybrala a vlastne mi to poukladala na to miesto, dala na to sáčok, dala na to starú plienku, zabalila to a to ako keby mi vysalo proste všetko to zlé stade, hej. Ono to pomáha aj na kloby, aj na svaly, aj na kadečo, všetko možné. Určite to tiež vygooglite na nete. Ale tento zábal laliov je tiež perfektný. Možno trošku tá Alpa, neviem, či je úplne vhodná alebo nie, ale každopádne je to asi lepšie ako antibiotika. A ešte jedna vec mi veľmi pomáhala na hrdlo, je Alpa s cukrom. Normálne na malú čajovú lyžičku zdáte cukor. Zalajete to troškou Alpy, tak aby... chcela som to dopovedať, že kúsok ten Alpy by asi až tak nemusel uškodiť, takže tak. No a vlastne to je v podstate všetko, čo som si tak pospomínala, také aj domáce triky, aj z lekárne, čo aj teraz vlastne využívam. Aj som využívala, aj keď som nebola tehotná, a teda môžu to aj tehulky, my, žienky. Tak treba sa trošku aj chrániť, ja si myslím, že... Keď vidíte, že je napríklad nejaké chrípkové obdobie okolo, nie len sa spoliehať na to, že máme dobrú imunitu, ale možno to C-čko, alebo piť aspoň dva poháriky citrónovej vody denne, navyše k tým klasickým vitamínom, tehotenským není zlé, lebo si posuniete tú imunitu a mohlo by vás to všetko vlastne obísť a potom budete mať o starosti menej, hej. A takisto si myslím, že aj keď vám nič není, tak ten fysiomer je super používať už len kvôli tomu, lebo vy keď to spravíte ráno, večer, tak vám to prečistíte dutiny nosné a nezadržiava sa vám tam žiadne vlastne baktérie a tak ďalej, hej. Keď to poriadne potom vysmrkáte, takže dostanete všetko akože to zle stade preč, takže aj to je v rámci prevencie si myslím super. A ak teda vám bude chutiť ten cibulový čaj, tak aj to si môžete robiť raz za čas. Tiež v rámci prevencie to nie je zle, lebo nie je chutný, keď budete mať chuť na čaj napríklad. A aj je to teda tá prevencia, takže to si myslím, že nie je vôbec zlé. Tak to aj myslím trošku dopredu, aby ste sa tomu vyhli. Lebo no, z toho tepla prišla rýchlo zima a väčšina teda ľudí samozrejme ochorie, takže to nie bohvie čo. Ak máte náhodou ešte doma malé dieťa, ktoré chodí už do školy alebo do školky, tak tam to môže chytiť od ďalších spolužiakov tak ďalej, takže to je už veľmi rýchlo šíriace sa ďalej, hej. Tak treba si dávať na seba pozor, aby sme sa teda vyhli tým antibiotikám, čo je podstatné. Takže ja si myslím, že tieto riešenia sú proste prírodné a v poriadku. A ja ich teda praktizujem a teda cítim sa trošku oslabená, lebo cítim, že na mňa chce dačo liesť. Ale teda bojujem s týmito všetkými spôsobmi, ako som vám spomínala. Našťastie som teda ešte teplotu nemala, mala som 36,8, takže pre mňa je to už v podstate zvýšené, lebo ja mám okolo 34-35 max. Ja bývam taká zväčša podchladená, klasická teplota, takže je to trošku viac, cítila som aj, že je to na mne námaha, ako sa mi trošku zdvihla tá teplota, aj či ako bolo teplejšie, ale našťastie to nikdy nebolo cez tých 37,5, lebo to by som sa ozaj bála a išla by som zrejme na tú pohotovosť alebo k doktorovi, lebo predsa len som prvorodička a pre istotu, hlavne kvôli tomu dieťatku, aby bolo v poriadku. Takže by som to takto riešila, no. Tak dúfam, ženky, že teda budete zdravé, že vás to všetko obíde teda teraz. A ak nie, teda náhodou bude chcieť niečo vás napadnúť, takže vám aspoň tieto moje triky a kúzla, to tak môžem nazvať domáce praktiky, nejaké pomôže. A vybojujte si vlastne to zdravie s týmto všetkým. Takže vám prajem zase pekný ďalší týždeň a hlavne zdraví,
tomto období a vidíme sa ďalší týždeň. Čaute.